Zošli svoje nebeské požehnanie na vodu v tejto studni a odožeň od nej každý úklad. Odním od nej každú horkosť, slanosť a bezdetnosť. Požehnaj, očisť a posväť ju. Daj jej sladkosť a možnosť počatia dieťaťa. A starý pán farár, hovorili aj zbav utrpenia a choroby. Ja si myslím, že takto stačí, pani kostolnička. No, ale starý pán farár každým rokom na slavu prosil trojediného ochranu studne. Práve preto sme robili slávnosti každým rokom tu pri studni. Veď pán farár, keď už tú slávnosť tu nemáme. Pán farár! Tým, ktorí z nej budú čerpať a piť i umývať sa v nej, nech je na zdravie a odstránenie každého utrpenia a choroby, na uzdravenie každej bolesti, na slávu Teba jediného, v trojici oslavovaného Boha. A od ním s farníkov tejto farnosti riechu poviera zbytočného frflania. Také ťažké, čo? No, a že sa zúčastníte aj tohto ročných slávností, pán farár? Starý pán farár, vždy chodili a celý deň tu s nami boli. Kikum ke et fuderit, umanum es lachrima verbena, anatema referiris subsidium. A starý pán farár, sa nehnevali, že nezvoníte, keď máte, pani kostolnička? Ja hlava hlúpa. Úplne som zabudla. No idzte už, s pánom Bohom. Miluj blížneho svojho ako seba samého. A poverám, never. Hlavne to nám dnes chcel povedať náš pán. Oči zabrela, aby som najvšim počula. Tak si chrápala, že ešte drgnúť som ťa musela. O, sestra Evička, na vášho muža som sa spýtať chcel. Nevidieť ho v kostole. Hádam, nie je chodný. Jaj, ani nehovorte, pápara. Čo sa ja s ním len natrápim. Ale poviem, že ste sa na neho pýtali. No a vidíš, že odkúde deden, ja som mu hovorila, že mi vidíva vyhrávať. Povedal, že v kostole ľudia ruky spínajú a hneď pred kostolom už hrešia. A že on také more si nepotrebuje. No nezabila by si ho? Ty, ale že hneď spak ruky by som. Tak. No, vidíš, tak preto neprišiel. Lebo ja som práve valček na cestu v ruke držala a on teraz na jedno oko nevidí. Umej jeden ani uhnúť nevie. Si et jamnit, et ipsomat, ut ilud inflea vocum sum, ut venesis, populus er. Yeah.
Starým poverám veríte, ale nechajte tak. Písal môj priateľ zo semináru, že z Ostriomskej župy sa nám sem ide rodina Biháriovcov sťahovať. A aby sme sa ich ujali, ako sa pekne po kresťansky patrí. Či by ste nemohli za farnosť pozdraviť, privítať, a čo a ako tu chodím povedať? Viete, aby sa necítili odstrčení. Biháriovci vravíte. Hej, Gábor a žena sa volá Ester. A majú aj dcerku Adelaide. Kriste, pane! No, je to čo sú zamená, no? Ale no tak, sestra, nerúhať sa. Spoláhnite sa, pán farár. Zajdeme tam. Lukáš, no a na čo sme zase zabudli? Veď si mi to o tom plote v oznamoch po svätej omši nepripomenul. Akože nepripomenul? Pán farár, veď celý čas som ukazoval. No, to som aj videl, ale len ma to pomýlilo. Aj som si vravel, že keď na latrínu potrebuješ ísť, presalnosťou si mal. Hej, ale pán farár, to veď o plote, kameň na kameni. Teraz už viem. Ale čo nám biskup povie? Posledná dedina sme čo okolo cintorína plod nemá. A Marek Bielecký ide. Jo, poprosne, chlapom krčme povie. Myslíš? No dobre. Marek, pán Boh daj dobrého zdravia. Pán Boh usíš, pán farár, dobrého zdravia i vám. Marek, idem vás v mene Krista, nášho pána, pekne požiadať, či by ste aj s ostatnou mládežou nepostavili plod okolo cintorína. Okolo cvitra. Plod. Ale pán farár, hádam to nie zbytočnejšej veci, ako chlop na cmitéri. No akože zbytočnejšej? Veď ako to vyzerá? Rovno od kostola do kostola sa po príhroboch chodí. Nebolo by lepšie a aj bezpečnejšie, keby tam pekný plotík bol. Ale veď pán farár, veď vám to vravím, plot na cmitéri nemá koho zastavovať. Veď tí, čo sú už tam, na cmitéri, odtiaľ neodídu. A tí, čo sú za zvonku, sa dnu nehrnú. Aj no, ale to nemôžeme takto brať, Marek. Tak dobre, pán farár, tak spýtam sa, kročme, snáď niečo schútame. No vidíte, Marek, to je kresťanská reč. Šalonský! Nosil vodu. A že koľko vody? Ja aj samozrejme, že veľa. Lebo aj tá moja sestra. Tá Zuza jedna, čo má viacej uši ako zubov. Ani rok nemá. No tak tá sa fulem posiera. A nie, že by ju mama tak nechala. Veď čože, nie, mama tá nebeží, plenkuje meniť. No a načo? Veď aj tak by sa zle noserie. Nie?
Ja by som nosil vodu. A keď doma niečo poviem, tata ma zase len zdenú. Maledicam fontem aquae. Revelare verus apo. In venimus in hominem. Locum venitus non sentire. Revelare humanum. Načia, že si... Kasanem, kasanem. Môj nebal až tam. No, ďom fiel tam. Aha, ty si taká vystrašená, že si po našom zabudla. In Bihári tu vagyok. Vízrmentem. Nem ide volom si vagyok. És ez a lánc. Na velem vedhetsz. A veď ty ako náš pán učiteľ po maďarsky vravíš. Ale ja ti dievča nerozumím ani jemu ni. A to má aj trstenicu. A po našom nevieš, len tu dok po našom. Magalenga, teď kosanám. Ja si aká mršná. Ako sa voláš, čo tu robíš teda? Povedala, dosť tu nechceš stručiť. Vodu zakladíš. Ja som vás. Ako ten spíš vie? A ty? Adelaide, ešte sa náš ročie. Treba začať. Keby som bol, tu som veď.
to je kto? Ja neviem, tu bola. V studni som ju našiel. V studni? A nie je ich tam viac? Počkaj, hádam, nechceš teraz ujsť. Muzikanti! Uvidím ťa ešte. To nie odo mňa záleží. Adam. Ty vieš po slovensky? Hej! Kam šla? Ja neviem. Asi domov. Domov? Ona nebýva v studni. Čo si ona je aniel? Aniel nebýva v studni. Čo? Neviem. Peter, to je ona. Kto? Dievča? Aniel zo studne. No, tá pravá, ju si vezmem. A to odkiaľ vieš? To príde, tak to vieš. To kam príde? Vy viete. Mládež, pochválen buď Ježiš Kristus. Amen. Až na veky, amen. A či s vami už Berlecký hovoril? hovoril, že plod na cmiter sa ide stavať. No, tak pán Boh zaplať mládež, že pomôžete. No, pomôžeme. Čo by sme nepomohli? Hádam aj naozaj niečo postavíte. Veď viete, aké to bude krásne. Keď raz budete mať svoje deti, tak im budete hovoriť. Otče, mohol by som s vami. Ale je pravda, že si môj, pravda, že? Vary, máš nápad, odkiaľ materiál na plod zoženieme? To nie, ale nebojte sa, všetko zariadíme. Ale pán farár, o radu vás idem požiadať. No, tak vrav si môj. Na to som tu, keď viem, poradím. Dievča sa mi páči, otče. Dievča. No, chvala Bohu, chlapče, už sme sa aj trochu báli od teba. Čože? Ničíš, ďalej bravo. No, viete, nemôžem ju domov mame predstaviť. Ona nie je tu odtiaľ a mama by ma najradšej za peknú, dobre zabezpečenú Slovenku. Ja ju poznám, hneď sa rozštetí a vyhodí ju aj mňa. Čo mám robiť, pán farár? Čože? Čo mám robiť, pán farár? No, myslím, že vieš, čo máš robiť. Veriť. Veriť. Vo viere je vždy odpoveď. Veriť? Otče? Náš pán má s každým svoje plány. I s tebou. Oženíš sa a privedieš na svet svoje dieťa. Pekne pokresňam. Ožením? Pán farár, veď vy pravdu máte. Isto sa ti dievča páči. Pravda, že dievča, ako ste povedali, vezmem si ju. Ohlášky, hneď chystáte, pán farár. Chlapi, ženiť sa idem. Ja si budem, mama mi nebude môcť prať. Čo? Ale ja som myslel, že nás nie hneď. No, dobre, nemá za čo, syn môj. Čo? Ty tomu rozumieš? Chcem sa ženiť, peniažky šporú.
Dievky, novú medzi sebou máme. Prijať sa nám ju patrí. Vidíš ten? Jo, napo. Sorry.
posiela, že by sme vás, tu nás, privítali. Áno, Itvar, chlieb nám tu do pálenka, a sol, ale štipka, a pálenka, tudok. Igen. Tak, Aster, hát talán üdvözölni jöttek minket. Hát akkor ne álljok, mint a faszen, és hozd azt a pálinkát. Pochválen vagy Jézus Krisztus. Nám nyitjék. No, aha, úplne všetko som jej rozumela. Lebo slovensky hovorí ti čapa. Dáme ki amen. Pán farár nás posílajú, že by sme vás u nás privítali. A toť malé podarunky nesieme. Ale no, toľké školy ste si narobili, to ste naozaj nemuseli. Ale tak keď nemuseli, tak... Ne aj otvíj do bomba, és hozd ma azt a pálinkát, légy szíves. Prepáši mojemu mužovi, mám vlastne toho vyčať. A dnu vás ešte nepozvem, lebo izbyku nemám ty. Ale tak, no, my vás nejdeme unúvať. Ale čo by ste sa unúvali, veď konec si niekoho spoznáme, čo ako tu chodí. A že z Ostrihomskej župy ste k nám prišli. Veru, z Ostrihomskej. Tam sme si statky a role pokupovali. Až na Horné Uhre sme chceli ísť. Viete, tu by sme chceli, aby sa naša dcéra Adelaide vydala. Joj, tak to ste dobre spravili. My tu máme mládencov statočných a robotných. A Adelaide krsnú na nože, kde má? Aj. Sami sme už ostali. Nikoho nemáme. Adelaide všetko po nás detí. Joj, no tak to je iné. Keď krsnú nemá, kto je ženích a nájde? Dora, čo sa ješ hneď ducovať? A čo by som sa ducovala? Ja len tak idem. O našu dceru sa nebojím, pekné a robotné. Dievčatá, len nechcem od slovensky rozprávať. Gaborová Anici tu odtiaľ bola a len s ňou slovensky. Odtedy ani slovko. A pritom vie aj francúzsky. Aj nemecky najlepších učiteľov a pestunky mala. Aj pestunky mala. Cére sme najlepšiu výchovu dali. Evička. Počuješ ti toto? Veď to by bol pre tvojho Adama najlepšia partia. Aj Dora, veď vieš, my sme sa so starým tak bavili, aj s malým Adamom dohodli, že do týchto vecí sa jemu starať nebudeme. To sú už také starobilie zvyky. A mladých to treba nechať. Ale starobilie, nestarobilie, keď som našim rodičom a ich rodičom dobre bolo, aj nemusí byť, no nie, veď pani Pihárová, veďže povedzte, nebolo by aj vašej Adeláde lepšie, keby si rozumného a statočného mládenca našla, veď nie poriadnejšej rodiny ako tu Berlecky, aj pobožní sú, aj majetky majú, aj by sa u nich Adela aj dobre mala. A ani by ďaleko od vás nešla, no nie, no veď tak dobre som to vymyslela, veďže si na to pripíme. No, poď vás, pani Katma Mondo, neviem, čo na to Adela aj povie. Ale sorry, tá mala to hovorí, veď ešte aj rada na to, ale to si zvyšne. A pán bola Jakislav. Thank you.
Veď ja som parabok, aj beťara koňa mám. Veď ja som parabok, aj beťara koňa mám. Ešte si ja viemu, hej, frajerku pohľadám. Ešte si ja Dobre, kastová, zálož prúžo do
Ňajka, nikde nemôžem, tak aspoň vám poviem. Počkaj, synek. Najprv ja ti novinu musím oznámiť. Ženica budeš. Odkiaľ viete? Odkiaľ vieš? Ale veď ja som ti nevestu už našla. Ale ja si vašu nevezmem, ja som si vlastnú vybral. Ale Adamko, my sme ti krajšiu a bohatú našli. Aj, tetka, do toho sa mi nestáte, ja si vašu nevezmem. Adamko, ako sa to chováš? Veď si dora pomyslia, že sme ťa nevychovali. Tak keď mi volajú ako cudziu ženskú ponúkajú, keď ja už som si vlastnú vybral. Ale Adamko, to od veky u nás tak bolo, že ti krstá mati nevestu nájde. A keďže tvoja umrela, tak sme ti s tvojou dobrou mamkou vybrali za ňu. Ale ja takú nechcem. Hej, bráňa, hej, bráňa, bráňa.
ale dnes nie hádam v piatok o polnoci. Nie, mama, tak vraveli. Nie, veď dneska pán farár studňu presvetil, mne najlepšie počúva. A Barbora, čo ty od studne chceš, veď ty už chlapa máš. No, že by mi svokra uverila, že pred oltár poctivá idem. Ja dievky, radšej keby ste ten plod už stavali. Veď staviame, staviame. Vyšli. Adelaideška, som ono rád sa znova vidím. Naposledy si mi ušla a ani som sa nestihol. Spýtať som sa nestihol. Adelaideška, som ono... Vždy sa tak pekne usmievaš. Moja pestunka vravievala. Nuno so žame, tu ľubím, pozám po súrire kapladu. Dobre, takže zatiaľ je na tebe toto. Vieš sa usmievať, si krásna, dokonca najkrajšia, akú som kedy videl. Vieš aj po našom, aj po maďarsky, a ešte aj recitovať v dákom smiešnom jazyku. A vieš aj, čo to znamená? Čo znamená, že neviem tancovať? Že ma to musíš naučiť. A ja ti za to naučím ten smiešný jazyk. Lekcia prvá, volá sa to francúzština. To by mohol povedať každý. A čo, ak nechcem hovoriť po francúzsky? La plus belle fille du monde, no podone, kveskela. V našem dvore murovaná studňa. Studnička, studnička, že bys mi silu dala, na čo pozriem
som vás počul. Bohu, prisahám, že my sme sa tu len tak modlili. A ešte aj klamete. Farárovi, počkajte, vy len pri spovedi. Starý pán farár nás takto netýral. O, s nami aj pekne hovoril. Aj s nami sviatok tu neslávil. Ženy, žiaden sviatok v súdne predsa neexistuje. A okrem toho, veď o tu s vami slávim celý deň. Ja. Však nie, kristevení dieťa, urieknete. Barbora, keby ste sa radšej riadne modlili a nie poverám verili. To nie sú žiadne povery, to sú starobilie pravdy. A okrem toho, keď sú sa samodruhú ženu kričí, urievané detsko bude mať. Ja budem s malým urievaným. Ja, nenariekajte mi tu, ja by som mal plakať. Biskup mi sem na vizitáciu ide a my sa s tým potom stále nejak nehýbeme. Kde sú tí mladí? Čo stavať majú? Ja však ste mladého Adama od Berleckých nabláznili, aby sa šiel ženiť, no tak na tajnú svadbu sa už hotujú. Ale na akú tajnú svadbu, veď? Len to som si iba slovko prehodil a ešte ani rodičia nič nevedia. Ako, že by nevedeli? Však práve, že vedia. Veď to jeho mati aj z Dorov svadbu rihtujú, veď to je hotová vec. Ako, že rihtujú, veď? O mladú hádam ani nepopýtala, domov sa ju bál priviesť. No, však práve to, že sa bál, tak sa rozhodol, že ju domov pekne ako hotovú nevestu privedie. Ale to je tajné. Mtri kamarátko na jednej ulici ľudé po vítajú, že sme paradici. Ľudé po vítajú, ľudé po vítajú, že sme paradici.
Dora, hneď ti poviem. Čo sa vydýcham? No, lebo si stará! Som. Tak dobre, teda tak prestávka. Ale sem sa vráťte do jedného, lebo vám Bohu otcu počarím. Zapletú, potom sa prachom posype a odrieka. To je starobili zaklinadlo, ale vaša klobásy, klobása, vajcia, to čo? Klobása, pálinka, vajíčka, no to je proste pre nás. Jaj! To je pre nás! Ja to rozumiem teda, poďme teda, no poď. No, všetko sa nadobrali. Yeah.
Zo studne sa voda berie, pri studni sa láska vyznáva, ale neplačíme pri studni. Vodu osolíš! Ale veď ju nechaj, chúďatko. Opustené je, po slovensky nevie, no tak plače. Vie po slovensky. A prepáčte, nechcela som vám vodu soliť, ale keď ja mám veľké trápenie. No, tak sa nám zver a Miči, možno pomôžeme. Toť Norka je čaridivie, od mami sa naučila a to ti je najväčšia čarodejnica široko ďaleko. To moja mati. Ešte sme ani neprišli a už mi rajženíka našla. A teraz, keď sa konečne aj nejaký páči, a raj sa bude vydávať a basta. A ani neviem za koho. A nejaký. Čože ste toto inovej spravili, však ešte ani deň tu nie je. A už rumázga. No čo, na silu sa vydávať má. Do studne chce skočiť? Ej, ha, ako nie je tá, čo ju odtiaľ. Adam vytiahol a teraz všade len o nej vraví. No veď táto je. Náš Adam sa do nej zahľadel a tak sa mi vidí, že aj ona do neho, keď sa nechce vydávať za cudzieho. Ty! A meno toho cudzieho vieš? Nie, že to bude môj Milan, lebo keď ne, ja to do tej studne hádam aj hodí! Ja to, keby sa nečestíš, ako vidím, že ho nechce! Že ho nechceš! No, no. Jevky, ale pomôcť by sme nejako mali. A ja aj viem ako. Nášho pána farára poprosíme, aby rodičom túto Adelaide dohovoril a aby prezistil, koho si to má vziať. No a potom... Ale nie, že to bude môj Milan. On už sa mne slúbil a aj... Pán farár! Dobrý deň! Pán Boh, uslyšiel. A čože vy tu pri tej studni? Na vodu ste prišli? Na vodu. A kde máte vedrá, dievky? Neklamete vy? My? Klamať? A veď to je hriech, pán farár. Neklameme. Starosti máme a od vás pomoc potrebujeme. Nášho Adama zrazu oženiť tu za kousi cudrou dievkou a rodičia Adelaide tu zase vydať tu za kousi od kundesa. Ale nie môjho Milanka, iného od kundesa, úplne iného. A isto aj škaredého. A ten ju bude aj byť a isto aj chlasce a do kostola riadne nechodí, ani modliť sa nevie. No a to viete odkiaľ, keď ani neviete, kto to je. No veď to sa predsa vie. Chlapi, to je jedna pliaga. Iba môj Milanko. On je z inakšej fajty. Či by ste... Klara, tuto rodičovú Adelaide a u Belenských slovko neprehodili. No, dielky, inakšie starosti ja mám. Biskup sa sem chystá, my ten plot stále nemáme. O to sa vy nebojte, my sa aj o pána biskupa, aj o ten plot postaráme. Len túto našu tajnú lásku zachráňte. Každá láska je v rukách Boží. Som istý, že náš pán sa o všetko postará. No ale odkiaľ bude vedieť, keď mu nikto nepovie? Pán farár! Pán farár! Veď aha, biskup sem mierí! Pán Boh nás ochraňuj, dievky, čo s tým plotom? V rukách Božích to je. Som si istá, pán farár, že náš pán sa o všetko postará. Dobre, dievky, nedbám teda. Vy mne plot a ja vám tajnú lásku zachránim. Pochválen buď Ježiš Kristus. Môžete, biskupe, tak skoro sme vás nečakali ešte ani. Farár nie je pripravená, ani dedina. Pokoj, pán farár. To ja mám taký zvyk, že mladých farárov na ich farnosti v dedine prekvapím. Aby som videl, ako s farníkmi vychádzajú, ako sa podielajú na dedinskom živote. Pokojne pokračujte, ako keby som tu nebol. No, tak to vidíte, bratia a sestry. Aj sám pán biskup sa prišli pozrieť, ako sa nám darí. A tak si dnešný slávnostný deň môžeme uctiť tu spolu. Slávnostný deň, pán brat Kristu, ja teda neviem o tom, že by v katolíckom kalendári bol nejaký sviatok na dnešný deň napísaný. Hádam, len nejde o ten pohanský rituál svetenia studní, čo katolícka cirkev dávno zakázala až do prítomnosti biskupa. No, neviete. Pán biskup, jaký sviatok studne, však ten sa hádam už aj to roko neslávi. Farár myslel na čo si úplne iné. Dnešný deň, práve teraz, naša dedina, ja viem, kladokolo cintera vystavia. Že je tak, pán farár? Aha, no. Aha. No,
viete? To je iné. A tak to som teda veľmi milo prekvapený. To sa nám v tejto dedine roky rokúce nedarilo. Čože tak zrazu? Jo, to lebo my máme takého výborného a šikovného pána farára. No viete, aj v písme stojí pomôcť si človeče sám. A aj pán Boh ti pomôže. Presne tak. A hneď ako sa ten plot dostavia, pán biskup? Veľkú slávnosť dedina zažije, pretože svadbu budeme ohlasovať. Veru, tak ako poviete, pán farár, takže dedina ideme pekne stavať. Kameň na kameni. Ale pán brat v Kristu, no tak to som teda naozaj prekvapený. Tak krásne, tak rýchlo a s takým nadšením to tamten dedinčan, on sa potešil každej jednej paličke. No teda naozaj to si zaslúži biskupské požehnanie. To naozaj si zaslúži biskupské požehnanie. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Adelaide, veď mamička ti... Mamička ti vybrala výborného, majetného, zabezpečeného muža. Hej, bráňa! Pane Bože, to som si zavaril. Čo teraz? Nič. Mlčíš. No a ty? Studnička. Pomôžeš mi snáď ty, keď už ten veľký sviatok máš. Bene, bene. Stili se t manifesta virtute tua et amor. Revela. Farar, varia
ste. Čože? Ja? Ale no tak. No len pekne voľa, Adamko. Ideme. Ja vám, mamo, vravím, že ja ju nechcem. Ale Adamko, ako to môžeš vedieť, keď si ju ešte ani nevidel? Ja už som sa inej slúbil. Pán farár, kde povedzte? Ladečko sa mnou. Pán farár, veď to je moja vyvolená. My dva ja si poznáš, ty mu to daj. Nrika, čo ja má? Veď nešaj te volo mi kvígra. Veď von tam. Veď aj my sme sa takto k tajne lúbili. Nechaj ich. Veď hogoš! Gábor, takto sa mi páčiš. To si, Pane Bože, zariadil krásne. Alebo to si bola ty? Parchoviansky! Thank you.
Raz